हाय गाइस, हाउ आर यू? कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं ले चलता हूँ आपको एक कारपोरेट पार्टी में और आप पूरा वीडियो देखिए, पार्टी एंजॉय करिए। स्पोर्ट्स, डांस, ड्रिंक एंड कल्चर। Chalani len doprava, doľava. Dobre, nie dopredu, dozadu. Doprava a doľava. Pojďte sa len doprava, doľava. Stravoťačka, Katka, prosím ťa, na vstup, dobre? Je tam nejaká oškrenina. Zober si leukoplastík. Chalani. Pekne, že chceš vyhrať, ale musíš dodržiavať pravidlá. Však vyhrávate inak. Doprava, doľava. A je to gól! 2-0. Dungáči. Zachránený. Zachránený. Super, máme to v ihrisku, hráme ďalej. Posledná. 7-9, už si hľadaj 800. Dneska to príde, boj sa. Kde? OK, môžeme hrať ďalej? Však vyhrávate 2-0, je to v pohode. Ďalšie pivo, paráda. A posledných 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, koniec! Ona menšia hier. Go! Random a pervertido na ihrisko. Dva body za remízu a 1 bod za prehru.